Zdravím vás. Tisíce ľudí hľadajú šancu a ty ju máš pred sebou. Predstav si, že stojíš na začiatku niečoho, čo môže o pár rokov zmeniť životy tisícom ľudí. A ty môžeš byť pri tom, alebo sa na to budeš pozerať z diaľky. To iba z tvojho rozhodnutia. Dnes ti ukážem, prečo veríme, že práve vieda je výnimočná príležitosť a prečo je najväčšia chyba čakať. Som Jan a som tu so Silviou. Obaja sme partneri Asociácie zdravia a prosperity. Spoločne vám ukážeme, ako môžeš byť pri štarte niečoho veľkého. Nie v Spojených štátoch, nie v Ázii, ale tu v Európe, kde trh ešte ani nezačal dýchať naplno. Pozrime sa najprv na trh a čísla a veľkosť a potenciál tohto projektu. Vieda je na trhu Európskej únie len 1 rok. Mesačný obrad celej Európskej únie v júni tohoto roku bol 500 000 eur. Toto číslo vieme preskúmať z 2 častí alebo 2 strán. Skúsme pozrieť jednu. Tak keď si zoberieme do úvahy, že za mesiac sa urobil obrad 500 000 eur, to znamená, že ľudia nakupovali. Že prichádzali noví zákazníci a noví partneri. Že je záujem o produkty, ktoré má naša asociácia. Z druhej strany, keď sa na to pozrieme a keď to porovnáme s číslom počtu obyvateľov Európskej únie, tak prídeme zase na druhý fakt. Alebo počet obyvateľov Európskej únie je 450 miliónov. Keď k tomu pripočítam počet obyvateľov Spojeného kráľovstva, je to 60 miliónov plus. A obrad za mesiac 500 000 eur je nič. Takže vidíme, aká veľká príležitosť tu je. Celý kontinent ešte ani nezačal. Vidíte tú príležitosť? V Anglicku vôbec nikto. Takže je to pole neurané. Prvé miesto v hodnotách ľudí je byť zdravý. A naša asociácia pomáha ľuďom byť zdraví fyzicky, ale aj finančne. Prečo som ja začal spoluprácu? Zaujalo ma, že spoločnosť má portfóliu prístroje založené na princípoch tradičnej čínskej medicíny, ktoré sú na všestranné použitie pre domácnosti, ale aj pre podnikateľov. Patentované technológie a technológie všeobecne majú budúcnosť. Len sa zamyslite, dnešní mladí sú na technológiách závislí. Ako teda bude vyzerať svet budúcnosti a prevencie zdravia? Ktorým smerom sa budú uberať dnešní mladí, čiže budúci podnikatelia? O to viac, keď klasické doplnky zdravia začínajú fungovať po niekoľkých týždňoch až mesiacoch. A prístroje alebo technológie prinášajú okamžité výsledky už po prvom použití. Silvia, povedz nám ty svoje prečo si ty začala spoluprácu? Tak Janko, ja chcem tým povedať, že mňa keď oslovila moja známa, tak ja som mala veľké pochybnosti a vôbec som nemyslela, že vôbec niečo také budem robiť alebo do niečoho takého sa pustím, pretože v tom čase som riešila môj boľavý chrbát a moje kríže, spadnuté ramena a vdovský hrb. Lenže samozrejme, že som bola skeptická, veľmi som tomu neverila, až kým som sa sama nepresvedčila. Začala som používať jeden z top produktov a potom po krátkom čase, keď môj zdravotný stav sa vlastne dostavil a výrazne zlepšil len po krátkom nosení a užívaní tohto produktu, tak som začala doporučovať aj ďalším mojim známym a v rodine a takisto sa ich zdravotný stav proste výrazne zlepšil. A čo bolo na tom viacej fascinujúce, že peniaze začali prichádzať na môj účet.
Ja som začala akože veriť tomu, veď to funguje, veď je to realita, skutočná realita a prečo ja by som nedokázala vlastne šíriť túto osvetu a pomáhať naďalej ľuďom. Pretože nejde tu len o samotné produkty. Áno, produkty sú fenomenálne, to musím povedať, pretože už s časom a používam niekoľko z nich a sama som otestovala na sebe a viem, že sú úžasné a jednoducho fungujú. Ale ide to takisto o technológie a o zdravie ľudí. Takže prečo nepokračovať a prečo nepracovať niečo s takým, niečo s takým, čo mi dáva jednoducho slobodu a realizáciu, rast a všetko to, čo som vlastne už dávno po niečom takom túžila. Hej? Takže čo ponúka naša asociácia? Takže čo ponúka naša asociácia, to je veľmi zaujímavá otázka, pretože toto ľudí najviac zaujíma. Hej? Áno. Jednoducho u nás získavaš odmenu za to, čo bežne robíš. Bežne robíš to, že odporúčaš film, odporúčaš dobrú kaviareň, dobrú reštauráciu, dobrý obchod so šatami, s topánkami alebo hoci čo iné a bežne nakupuješ. Nakupuješ zubnú pastu alebo hygienické potreby a mnoho iné veci, vitamíny. To bežne ľudia robia. A predstav si, že na tých bežných veciach, ktoré bežne robíš, môžeš získať za odporúčania peniaze. Stačia ti 2 odporúčania a môžeš hneď získať prvý platu 125, 250 alebo až 1000 eur podľa výberu štartovacieho balíčka tvojich 2 záujemcov. Ale týmto iba všetko začína. Ďalšie odmeny získavaš aj za odporúčania od tvojich partnerov, tzv. Binárne bonusy, ktoré môžu byť 25, 50 alebo 200 eur za každého nového človeka v tvojom tíme. Navyše zarábáš aj 5% z každého opakovaného nákupu vo svojej sieti. Pri aktívnej sieti to môžu byť stovky eur mesačne. Ak si ty sám urobíš trojitý účet, vie si tento zisk zvýšiť až o 10% z celej siete a to už je skutočne exkluzívny príjem. Reálne to môže byť od 800 až po 12 000 eur mesačne a viac. Vieda ti vracia peniaze aj za tvoj nákup formou cashbacku. Nakupuješ pre seba a svoje zdravie a z týchto peňazí si následne môžeš nakupovať opakovane so zľavami až do 50%. Možno si poviete cashback, hej. Mnohé obchodné reťazce dávajú zľavové karty, hej. Keď urobíte nákup, tak vám dajú 1%, 5%, 10%. Už to je veľa, hej. Vám dajú zľavu na budúci nákup. Ale tu zaplatíte sumu za svoj vlastný nákup a 100% celej sumy, ktorú vy zaplatíte, máte v momente na vašom cashbackovom účte v vašom profile. Z tejto celej sumy vášho nákupu si môžete potom neskôršie nákupy znižovať cenu až do 50%, čo som ešte nikde nevidel. Je to veľmi, veľmi lukratívne. Veľmi zaujímavé aj oproti konkurencii to, že nemusíte robiť žiadne povinné mesačné nákupy. Nemusíte nič predávať. Stačí iba odporúčať a zarábate peniaze. A ak chceš, môžeš získať ešte aj ďalšie výhody. Napríklad príspevok na auto 500 eur mesačne, príspevok na dovolenku 100 až 200 eur mesačne, líderské bonusy až 1% z euroazijského obratu alebo 0,5% z celosvetového. A ešte niečo, čo neponúka žiadna iná spoločnosť. Platba za zdravý životný štýl. Vieda ti zaplatí 10 eur denne na tvoj cashbackový účet, ak spravíš 10 000 krokov denne. Chodíš každý deň? To je až 500 eur mesačne len za to, že chodíš. No a možno sa pýtaš, ako sa dá zapojiť.
Stačí si zakúpiť balíček v hodnote od 330 do 3300. Záleží od tvojich možností. Vybere si len tie produkty, ktoré chceš ty. Žiadne povinné zásoby si nemusíš robiť. Vybrať si môže z troch účtov. Štart, štandard alebo premium. Čím vyšší, tým vyššie výhody a výnosy získavaš. S registráciou ti veľmi radi pomôžeme. Stačí nám napísať mne alebo Silvii. Silvia, povedz nám niečo o produktoch. No tak ja by som povedala, že všetky naše produkty sú úžasné, ktoré vlastne len pomáhajú ľuďom. A kto ich nevyskúšal, tak nevie, aký účinok pre náš organizmus majú, pretože sú stavané podľa tradičnej čínskej medicíny. To už je prvý fakt. A prvý produkt alebo vec, ktorú som ja vyskúšala, ako som spomínala už skôr, na môj boľavý chrbát boli korekčné vložky do topánok. To je jednoducho pre mňa zlato v topánkach, alebo ja už ich dneska nazývam taký počítač, ktorý keď stlačíme Enter, tak dokáže resetovať celé naše telo. A to jednoduchým spôsobom, že ich jednoducho stačí, ak si ich dáme do topánok a užívame ich počas celého dňa. Hej. Takým spôsobom, že tieto korekčné vložky do topánok naraz plnia niekoľko funkcií. Čiže vlastne vyrovnávajú našu celú stabilitu, aby stabilita nášho tela, celej našej váhy tela bola úžasná a super na naše chodidla, čiže vyrovnaná. Pretože s určitými rokmi naše vzorce sa menia a dochádza k vyoseniu alebo k nesprávnej chôdzi. Čiže naše chodidlá sú troška už vyosené. Klenba upadá, čo sa stalo aj v mojom prípade. Čiže nastavujú naše všetky svaly, šľachy a našu kostru. Ľudia, ktorí majú problémy s celým pohybovým aparátom, spadnutá klenba, ploché nohy, ďalej boľavé kolená, kĺby, problém s chrbticou, dokonca migrény. Ale čo ešte najviac dokážu vlastne narovnať, alebo kto má posunutý orgán v tele, nech je už to akýkoľvek, dokáže sa to vyrovnať, pretože sa stabilizuje celá kostra naraz. Ďalej dokážu byť ako tieto korekčné vložky masírujú naše chodidlá zo spodu, čiže akupresúrou dokážu stimulovať naše vnútorné orgány. Ďalej sú identifikačné, čiže dokážu sa zafarbiť podľa toho, ktorý orgán v našom tele je najviac oslabený a vtedy vieme, ktorý orgán máme posilňovať. Čo je základ pre naše zdravie nielen teraz, ale aj do našej budúcnosti. Napríklad, keď máme oslabené obličky, tak v mojom prípade korekčné vložky dostali taký odtieň do čierna, čiže viem, že mojou hlavnou úlohou a prácou je posilňovať obličky v mojom tele pre moje zdravie, pre moju vitalitu a moju energiu. Čiže oni sú ako jednoducho počítač, ktorý má niekoľko funkcií naraz v tele. A cena týchto korekčných vložiek v dnešnej dobe, alebo už dnes viem, že má minimálne 10-násobnú cenu za cenu, ktorú vlastne oni stoja. Čiže to je taký prvý produkt alebo jeden z top produktov, ktoré my ponúkame. Potom ďalší produkt je aktivátor buniek. Aktivátor buniek vlastne pracuje na báze THz-ových frekvencií a kvantovej technológie. Je to ľahký, vyzerá to ako fénik, alebo vyzerá ako nejaká kulma, ktorý vlastne vyžaruje THz-ové frekvencie a pracuje sa s ním akože fúkaním. Je veľmi ľahučký a dokonca dokážu s ním manipulovať aj maličké deti. Čiže čo robí tento aktivátor buniek? Pomocou kruživých pohybov a vlastne
PDF-ku nejakej brožúrky, ktorú od nás dostaneš, vieš, ako máš nasledovať a pracovať s týmto aktivátorom buniek podľa meridiánov v tele. Tento aktivátor buniek odsáva všetky ako celú vlhkosť a chlad z tela, ktoré sú hlavnou príčinou našich chorôb a neduch v našom tele. Všetky zápaly, potom kožné problémy, stimuluje a rozprúdi našu lymfu v tele, pretože ako vieme, tam, kde je stagnácia, kde nie je priechod, vlastne vzniká zhluk nejakých buniek a vtedy dochádza k bolesti a neskôr aj k nejakej chorobe. Čiže toto všetko dokáže náš aktivátor buniek. No a potom jeden z ďalších produktov je BEM, je masážny prístroj, ktorý je vlastne takisto na domáce využitie alebo aj pre salóny, ktorý vlastne v jednom dokáže využívať impulzívnu masáž, laser, vákovú masáž, tepelnú masáž, čiže termálnu terapiu. A takisto použitie v kozmetológii na vlastne, by som povedala, na chudnutie alebo na celulitídu, čo vlastne najviac zaujíma nás ženy. Čiže ak by niekto chcel a mal záujem si pozrieť všetky detaily nielen ohľadom týchto produktov, ale aj ďalších produktov, ktoré my ponúkame, tak si môžete pod video napísať mne alebo Jankovi a si môžete zažiadať o katalóg a my veľmi radi vám ho pošleme a vysvetlíme ďalšie detaily. Takže toľko o našich top produktov, Janko. Takže pokračujem ja. Áno. Možno ste počuli veľa doteraz informácie, ktoré vás možno aj zaujali, čo sa týka aj financií, čo sa týka príležitosti a čo sa týka aj produktov. A možno vám teraz tak v hlave prebiehajú také myšlienky, že väčšinou to je tak bežné, že ľudia majú strach. A ten vnútorný hlas, ktorý teraz máte v sebe, vám hovorí, je to zaujímavé, vyzerá to bomba, ale ešte nie teraz. Ty ešte počkaj, veď uvidíš. Ale viete čo? Úspešní ľudia nekonajú, keď majú istotu. Oni konajú, keď cítia šancu. Cítite teraz vy tú šancu? Tá šanca je tu. Celá Európa, anglický trh. Nikto tu není. Všetko je prázdne. A tieto produkty, ktoré sú luxusné, kvalitné, ktoré jednoducho hneď fungujú, môžete rozširovať, odporúčať ďalej, tak ako odporúčate kávu alebo reštauráciu. Ja vám poviem niekoľko príbehov ľudí si povieme teraz, ktorými chcem vlastne poukázať na to, že je to reálne, je to možné. Len človek musí zahodiť strach a každý jednoducho pokrok, posun dopredu si vyžaduje určitú zmenu v živote. Není to jednoduché samozrejme, ale všetko je možné, keď človek chce. Na úvod vám poviem príbeh Oksany. Tento príbeh hovorí o tom, že keď sa mama stane líderkou Európy. Predstavte si Oksanu, je to samoživiteľka, 2 deti, veľa zodpovedností, málo času. Jedného dňa jej zazvoní telefon. Počula o príležitosti, ktorú úplne nechápala. Ale niečo jej povedalo, skús to, už nemáš čo stratiť. Bez skúsenosti, bez istoty, len s odvahou a vierou, že môže žiť inak, začala. Učila sa za pochodu, s deťmi po boku, po večeroch, v kuchyni, v čase, keď ostatní oddychovali. A dnes? Oksana je board director, jedna z 9 ľudí na celom svete, vedie týmy vo viacerých európskych krajinách. Zmenila nielen svoj príjem, zmenila celú svoju realitu. Je dôkazom, že keď sa mama rozhodne, nájde cestu aj cez chaos. A z obyčajného hovoru
sa môže zrodiť neobyčajný život. Ďalej vám poviem príbeh Milady. Tento príbeh je dôkaz, že nikdy nie je neskoro začať. Milada má 80 rokov, vek, kedy spoločnosť často ľudí odpisuje. Ale nie u nás. U nás sa stala direktorkou. Nie zo známosti, ale pretože verila, konala a chcela byť užitočná. Milada pomáha iným k zdraviu a prosperite. Každým dňom ukazuje, že energia a vášeň nemajú dátum spotreby. Jej príbeh nie je o veku, je o rozhodnutí byť aktívny, keď už iní len čakajú. Milada je dôkaz, že keď máš dôvod, sila sa nájde. Silvia, máš aj ty nejaký príbeh? Áno, mám, Janko, poznám niekoľko ľudí, ktorí vlastne ešte váhajú s takouto príležitosťou a vyčkávajú, ale keď o rok prídu, budú už pozerať na plné mapy, ako potom býva. Pretože zaujímavý projekt zaujme veľa ľudí, ktorí majú zmýšľanie alebo na to nastavený mindset. No a ľudí, ktorí váhajú, tak sa len prizerajú. Je to tak. Ale ja vám poviem taký príbeh jednej našej partnerky, ktorá má 70 rokov a ja ju poznám vlastne z veľa týchto príbehov a videí a ja by som sama si želala takto vyzerať v jej veku. Má toľko vitality a energie, ale jej príbeh sa začína niekde inde. Čiže táto pani bola v posteli. Vlastne trpela, nemohla dýchať cez nos, pretože mala veľký polip a mohla dýchať len cez ústa. Čiže jej deň a noc sa otočil vlastne a život sa premenil, tráviaci sa v posteli. Bola slabá, čakala ju ťažká operácia, samozrejme depresie prišli, až kým jedného dňa ju niekto neoslovil a v telefóne prišla správa. Táto pani začala jednoducho od prvého momentu pracovať cez svoj telefón, vhúfla do toho, začala počúvať Zoom, všetky potrebné informácie a kontaktovať ľudí. Zrazu jej život sa otočil o 180 stupňov. Táto pani ožila, aktívna komunita a viete čo, do mesiaca sa stala direktorkou. Začala zarábať vlastne od 1500 do 2000 eur mesačne. A dnes táto pani vlastne kypí plnou energiou a robí, vlastne jej život sa otočil o 180 stupňov k lepšiemu. Ale viete čo? Ona mohla ostať v posteli, ľutovať sa, bedákať, ostať depresívna, stále byť len na liekoch, ale ona zobrala toto rozhodnutie do vlastných rúk. A viete čo? Nie, že zdravie nás posúva dopredu, ale rozhodnutie, ktoré urobíme dnes alebo zajtra. A ona je mojím veľkým príkladom a ja som si povedala, keď táto pani dokázala takto a tieto veci urobiť, tak prečo ja nie? Ja som predsa iná? Nie, ja takisto dokážem tieto veci robiť a posúvať ďalej vlastne produkty a veci, ktoré my ponúkame, by som mohla pomáhať ďalším ľuďom, aby takisto si pomohli pri svojom zdraví. Takže je mojím veľkým príkladom a ako sa hovorí, na konci tunela vždycky sa rozsvieti nejaké vlastne svetielko a to svetielko pre tú pani bola práve naša komunita, práve naša asociácia zdravia a vitality, pretože jej život sa otočil o 180 stupňov a nabral vlastne veľký rozmer a úplne iný smer, ako bola pred niekoľkými mesiacmi. Áno, ďakujem. Takže rozhodnutie, kedy začať? No teraz. Príležitosť je celkom na začiatku, je tu teraz. A čo vám poviem celkom na záver, poviem niečo o príležitosti. Toto je naozaj obrovská príležitosť. A príležitosti nemajú hlas, nekričia, jednoducho
len sa objavia a potom zmiznú. Príležitosť je ako vlna. Nepýta sa, či si pripravený, vlna proste príde. A vieda je taká vlna, ktorá sa práve dvíha. Môže sa na nej zviesť, alebo stáť na brehu a sledovať, ako iní surfujú. Takže neváhaj kvôli strachu, lebo o rok budeš ľutovať, že si nezačal dnes. To by bolo dneska všetko pre vás. My vás chceme povzbudiť, aby ste sa snažili zmeniť svoju realitu, zmeniť svoj smer, zmeniť svoj príbeh a poď s nami. Ozvi sa nám to správy, uvidíme, či je to aj tvoja cesta. Ak áno, tak ti podržíme dvere a privítame ťa v našej asociácii Zdravia a Prosperity. Tešíme sa na našu spoluprácu a vítame každú jednu správu, či už sa týka nejakých otázok alebo informácií, alebo len chcete vidieť katalóg, kľudne, smelo, píšte, bez žiadnych obav. Sme tu na to, aby sme vám pomohli a sme pripravení vám pomôcť a dať vám kompletné informácie, aby ste sa vedeli rozhodnúť a využiť túto príležitosť. Držím vám palce, prajem vám všetko dobré a nech sa vám darí. Napodobne.